Dušanko, rýchlejšie to nejde. Ale pokoj. Vy sa nemáte kam ponáhľať. No ale ty sa dnes ženíš. Ty sa dnes ženíš? Tak prečo sa zašívaš na sále? Alebo sa zašívaš práve preto, aby si sa ženiť nemusel? Ja sa nezašívam a ženiť sa chcem. Len Adriana nám to trochu skomplikovala. No, alebo vy jej. A čím? Že Ivana prvýkrát v živote chce, aby jej matka ustúpila? A mimochodom, nemajú matky ustupovať svojim deťom, ak ich milujú najviac na svete? Ja neviem, nie som matka a Ivanka je už dospelá. Ale stále je to jej dieťa. A keď chce mať decko na svadbe, cirkus a slona, tak má mať cirkus a slona. Ja som to pochopil a moje túžby sú rovnaké ako túžby človeka, ktorého milujem. Počkaj, vy budete mať na svadbe slona? Nie. Ale ani svokru. No tak to je teda prekérka. Naplánovali sme double svadbu a madam z toho cúvla. No, možno nechce, aby ju dcera vydierala. Ale no tak pán doktor. No, ty to nechápeš, Dušanko. Ivanka si už roky vynúcuje dôkaz lásky. U teba si ho vynútila. Také isté pravidlo, takú taktiku používa aj u mami. Ak ju naozaj miluješ, tak jej to povedz. Možno sama netuší, že to robí. Ďakujem.